Vitajte v Sidnow, appke, ktorá spája milovníkov jedla s tými, ktorí ho s láskou pripravujú. Vytvorenie kampane a podujatia. Po vytvorení prevádzky a vyplnení fakturačných údajov môžete v rámci domovskej stránky prejsť k vytvoreniu prvej kampane alebo podujatia. Ak chcete vytvoriť svoju prvú kampaň, kliknite na pole Vytvorte prvú kampaň. Pre tvorbu kampane je najskôr potrebné kliknúť na pole s možnosťou Pridať kampaň. Pri každej kampani vyplňate najskôr názov, stručný popis a trvanie kampane, pričom jej platnosť môžete obmedziť na konkrétne dni v rámci týždňa a pracovať môžete aj s konkrétnymi hodinami. K jednotlivým kampaniám máte zároveň možnosť pridávať aj rôzne kupóny, ktoré môžu zákazníci využívať podľa toho, aké časové rozhranie im na ich uplatnenie stanovíte, a to cez tlačidlo Pridať kupón. Tu vyplníte názov, popis kupónu a máte možnosť vybrať z troch rôznych typov kupónu. Ide o kupón s percentuálnou zľavou, pevne stanovenou zľavou z ceny alebo kupón vo forme darčeku k nákupu. Kupón môže byť k dispozícii len jednorázovo alebo opakovane. Nakoniec pridáte fotku a potvrdíte tlačidlom Pridať. Teraz môžete kampaň publikovať cez tlačidlo Publikovať. Prehľad o všetkých vašich aktuálnych, pripravovaných i ukončených kampaniách nájdete v časti Kampane, kde ich môžete kedykoľvek editovať. Rovnako môžete pracovať aj s pridaním podujatia v časti Podujatia cez tlačidlo Pridať podujatie. Po vyplnení niekoľko základných parametrov, ako je názov, stručný popis, typ, termín, miesto, cena za podujatie, obrázok, podujatie zverejníte cez tlačidlo Publikovať. Prehľad o všetkých vašich aktuálnych, pripravovaných i ukončených podujatiach nájdete v časti Podujatia, kde máte možnosť ich filtrovať, vyhľadávať alebo upravovať.